Ahoj, miláčik. Zlato, vytlač mi toho jebáka na chrbte. A čo by si robil, keby som bola tehotná? A toto? Alebo toto? No, aby som ťa nikdy nepodviedol. A nie som v tom tučná. Tak poď ďalej, ale nemám tu veľmi upratané. Ty počúvaj, ako mám pikošku. Nie naozaj. Zlato, kde je ten jogurt? Aha. Ty sa vôbec nezaujímaš, ako mi napríklad je. Šéfe, ja dneska nechodím do roboty, mám hroznú chrípku. A požičal by si mi kreditku? Kto ti píše? Kto je Lenka Kučavíková? A prečo si zamkol telefón? A prečo akože lajkuješ všetky tvoje statusy? Zase pekná nie je. Môžeš ty prestať? Musíme sa porozprávať. Láci, poškrapkaj mi chrbát. Však to je snad ženská práca, nie?